se rozumíme, nevím, že asi jsme dělali teď jeho nového videa. Faktom je, že dneska 2.6, čiže si to pretáčam. Čiže to ešte znamená jednu vec. Všetky série... Teraz vyhlasujem, že všetky série okrem GTAčka som pozastavil. Čiže dneska vyjde... Počkať. Vyjdu 4 časti GTAčka, čiže sa máte na čo tešiť. Lebo túto hru milujem. A potom, čo som to dneska natočil, a jak som dodrbal Audacity Studio, čiže zvuk bol absolútne na hovno, nebolo ma skoro rozumieť, a ešte také hnusné pískanie, jak keby ste cirkulárkou niečo rezali. Čiže som sa rozhodol natočiť GTAčko. Čiže GTAčko teraz bude vychádzať, či bude teraz vychádzať každý deň. Také podľa mňa aj Let's Play sériu odo mňa nikto nesleduje, takže OK. Bum, bum, bum. Otázka, ktorá ma celkom ser, kam som sa dojebal? Ty vole, to auto rozjebe. Kurva. Nope. Ty kokos, môj skill šoférovania sa z ničoho nič zhoršil. Neviem, ako je to možné. Takže, aká misia? Mike... T-Bone, pump your brakes, babe. Take a chill pill. And just lay back and let the red mist fall, brother. Hey, Holmes, open your eyes, dog. Can't you see we're getting messed with here, Holmes? Hey, partner. T-Bone, look. It's Carl. Now, he's a real hero out there. Sad. See? We still good. What are you, Vato, stupid? Someone's on to us. We need to go back and rethink. I think they was just trying their luck. Mike, Mike, I've been trying to contact you. What? Oh man, where are you? Okay, just keep talking. Hey Holmes, Mike's in trouble. Let's bounce. What trouble? Who is Mike? Man, they taking the yay shipment and the van, and Mike's still in the back. Well, what are we gonna do? How the fuck we gonna know where he is? He's got his phone. He's gonna talk to us till his battery runs out. Come on, we gotta bounce. Alright, let's jet. Môžem druhýkrát zabudnúť na to, že som si zobral bytie. He says he can hear seagulls. Mike can hear gulls. Až 45 minút bez pitia vydržím. Nesýpne na dehydratáciu. Seagulls and heavy machinery? What is that, a building site or landfill or something? There's a building site in Doherty. Našťastie viem, kadiaľ mám ísť. No nie kadiaľ, ale že kam. Na letisku. Čiže neselých 5 minút, aby som tam došiel, čo by nemal byť až tak pre mňa problém. Áno tak. Ty vole, ako teraz vám poviem moju životnú dilemu. Vy si poviete, že do piče, na čo vám to hovorím, ale ja neviem, aký je môj pravý hlas. Ja si nerobím piču, ja neviem, aký je môj pravý hlas, lebo raz hovorím, raz sa snažím hovoriť, neviem prečo, ako Agrailus, raz sa snažím hovoriť kamarátovým hlasom a potom zrazu hovorím svojim hlasom, ktorý ani neviem, či je vlastne môj a nesnažím sa niekoho imitovať. Akorát neraz sa mi stalo, že niekto zazvonil, nejaká zo sestrinných kamarátiek, ja som to zvyhol, že prosím, a oni mi povedali, dobrý deň, ide iba von, a takže, vážne. To vážne zniem tak staro. By the way, býva je moja sestra. Čo podľa mňa možno, že niektorí viete. Kadiaľ sa aktuálne jebem? To by ma vážne zaujímalo. Hey, we'll be there in a minute, Mike. Ne.
nechcem byť k tebe zlý, ale nebereš tú informáciu, že sa tam dostaneme behom minuty? FPS! Veď preto. Ne? Ne, ne. Jo. Ja, jano. He says they stopped, then he heard gunfire. He thinks they just shot their way through a security gate. They don't have heavy security at the docks, but they do at the airport's freight depot. To the airport, rápido. No, idem rápido. Ako fakt niekedy uvažujem na tým. Chcem si založiť nový kanál, alebo nechcem si založiť. Ako sú aj typkovia, ktorí majú iba dve videá a hneď na šupu dostanú 100 000. A ja už točím za chvíľu, koľko? Počkať, od 2013, to je 2000. Už za chvíľu budem točiť 4 roky a nejak hore to nešlo. Prečo? Lebo moje videá nie sú nejak moc kreatívne. Ja som zvedavý, aký bude mať dneska úspech videa. Tu piči. Ne. Späť, stop. Jo. $2 za to, že on sa udržal tu na kolisku. Super. Aj to tu je otvorené, to sa mi páči. There's the gate and some dead security guards. Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should work now, Holmes. Tag? What the hell is a tag? After that last bit of trouble, Mike hid the transponder in the white. We was gonna follow it to the gang, but something must have fucked up. Signal, signal. And now we gotta use it to find the van and rescue Mike. Oh, how it work? Ešte poď. Closer we get, the stronger the signal. Len sa hlavne nezdrva do vody, len sa hlavne nezdrva do vody. Takže tuto jak teraz idem. Píče. Tuto jak teraz idem. Ty sa mal či dal signál. Ešte. Ešte. Poď. Na tej skáčeme. Raz. Dva. Tri. Dobre, tak toto nebola jedna z tých veci, ktoré som chcel spraviť, ale našťastie som nevyskočil. Jo, je to tam. Ja som ko... To fakt. Som nemal ten nakladňak rozstrieľať. Proste typek, ktorého mám zachrániť, je vo vnútri dodávky. A na čo by som ho stáť zachránil? Nie, ja proste odpalím tú nadávku... Nadávku... Dodávku aj s ním. A odjebem ho. Čak pohode. Bože. Dobre, pokusím sa dodať kvôli tomu, že som debil. Well done. No možno tým, že som vedel čokoládu. Dobra. Auto. Je to pičo vidím. Ako si... Jo. Áno, bola tam čokoláda. Takže po naučenie toto do tej dodávky strieľať nebudem. Hop. Auto prežilo si sledy mi na čierno, ale ešte je v pohode. Sledy mi na čierno. OK. Ubral mi to trošku zo života, ale ináč som v pohode. Proste schovám lopatu, bežím rýchlejšie
Alebo jakú inú ťažkú zbraň a zase bežím rýchlejšie. Ty vole. Proste logika ktorých hier, to je ako v Counter-Strike-u. Mike doesn't got much time on his battery left. Máte ťažkú zbraň? Mike can hear gulls. Seagulls? Shit, that could be anywhere in this town. He can hear heavy machinery. Máte zbraň vo vrecku, napríklad čo máte ešte aj pištol, možno aj granáty, a ešte aj samopál. Alebo nejakú inú ťažkú zbraň. No tak, toto je absolútne jedno. A preto v hrách logiku nehľadať. Ako kedy si povedal. Uva. Hey, just hang in there, Mike. Help is on the way. Ja som sa dal do skurvenou vecou. Kadiaľ sa jebe. Kokoza, ja neviem, či som dneska najebaný, aj keď piť nemôžem, kvôli jednej mojej diagnóze. Ako som už hovoril, nebudem vám o nej hovoriť, aj keď som už možno raz o nej povedal. A ty kokos, ja šoferujem, ja neviem. Ne, stoj! Sme v dokoch. Nehovor mi, že mne sa to patrí. Mike, shit. He says they stopped, then he heard gunfire. He thinks they just shot their way through a security gate. Počkaj, kamo, počkaj. They don't have heavy security at the docks, but they do at the airport's freight depot. To the airport, rápido. My sme nemuseli byť v tom aute. Čiže by bolo absolútne jedno, či by som to auto rozsáčkoval. Vážne. Mike and their aircraft taking off and landing. Pokiaľ pôjde po mne ten policajt. Hey, don't worry, Mike, we're nearly there. Mike's cell phone battery's running low. OK. Takže mám ešte 3 minúty. Tyko. Ja neviem, či som dostal defekt, ale ja fakt šoferujem jak pridrbať. Ono bolo zapnuté rádio. Ja skôr, čo je to za nejaké divné hlasy, že či sa niekto s sebou rozpráva, kurva. There's the gate and some dead security guards. Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should work now, Holmes. Tag? What the hell is a tag? After that last bit of trouble, Mike hid the transponder in the white. We was gonna follow it to the gang, but something must have fucked up. And now we gotta use it to find the van and rescue Mike. Oh, how it work? Simple. Closer we get, the stronger the signal. Shit! There they are! Teraz to nedostrieme. Máme defekt, sme piči. Skáď, idem trošku to začie. Double kill, krása. Šetkanský je lepší, jo. Hey man, come on, hurry up. Apúrate, apúrate. About time, T-Bone. Who the fuck is this? Hey, that's one of Jizzy's clowns. Relax, güero. You hear that? We gotta torch this van with the coke in it. Hey, Charlie, güero, we ain't torching nada. This is a setback, but doing 20 to life is a little more than that. Comprende, amigo? Hey, right, man. Let's do it and get the hell out of here. Hey, who the fuck asked you, payaso? This ain't a committee. Exactly. I call the shots here. Now shut up and let's go. Pichi, pichi. Aha. Destroy. Chcem miňať bombami? Raketa? Bomba. Počkať.
Peek-a-boom. To je pekné, že odísť, kým prídu policajti, ale... Mám už iba jednu hviezdičku, to je pekné. Nope. Ja potrebujem nejaké auto. Aké mohli by sme ísť za pešo? Letadlom, počkaj, môžem nastúpiť do letadla, alebo ne? Nope. Lebo ešte som neprekonal zasratú leteckú školu. Tak preto nemôžem i nastúpiť do lietadla. Ale potom kúzelne sa lietadlo odomkne. Zvuky kolies sa mi vôbec nepáčia. To fakt tu nie je žiadne auto okrem tohto rozmrdaného a ešte toho, kde sa zmestia maximálne iba dvaja. Fakt? Kurva. Ja fakt dúfam, že je to... Počkať, je to auto? Nope. Ale dobre, tak už sa musíme obávať policajtov. Bože. Človek by sa radšej na to vysral. Akým sa niekam dodrbem. Počkaj, kam išli tí retardi? Ja aj za mnou sú. A tu prichádza chvíľa typu kadiaľ som kurva prišiel. Aha, takže tadiaľ to prejdeme. Hurá. Jeden z problémov vyriešený. To je retard. T-Bone. Neviem, čo sa stalo, keď tam húkajú, ale okej. Musím si stopnúť nejaké autíčko. Keby niečo, tak sme rodinka na výlete, ktorej ujebali auto. Cigánsky bezdomovci. Počkaj, nie, to je rasistické. Iba bezdomovci, okej? Ja si môžem zobrať to auto, kurva. Stop, stop, stop. Piče, stop! Ne, chcem sa zaujímať iba toľký to, to je pičovina. Ideálne autíčko. Ten pocit, keď ja som si ju tam ani nevšimol v tom aute. OK. Takže dojdem ešte tam, prvá misia splnená. Ako myslím za tento lesku? Čo to kurva? Ja proste... Počkaj, rýchle, pen spray, pen spray, pen spray. Kurva, kurva. Až sem. Tak ja sa zbavím hviezdičiek. Ja iba vidiem a zrazu... BOOM! Tri hviezdičky. Do piče! Aha, teraz podľa mňa chcípne kvôli tomu, že to neubrzdím a tak, takže si rozjebem auto. Poď, poď. A keby zaplatili radšej za mňa, tak to ne. V žiadnom prípade.
krása. Ako, zatím nás náhňa z ničeho nič, ale... OK. Zatím si opět spravíme auto a jsme v pohodě. Just got into town last week. I've done a couple jobs here and there. Just got into town, huh? Where were you before that? Hey, what is this? Man, just answer the fucking question. Look, man, chill. I've been to Los Santos with my family, all right? Give me his wallet. What? Hey, get off! Quit struggling and concentrate on the road. Here you go, Mike. Carl Johnson, huh? All right, I've seen enough here. Hey, it was a dub in there. Better still be there when I check it. Shut the fuck up. Okay. Boom boom. Já to prebíjam, skúšam si prebíjať, lenže... Aha. A teraz by som rád vedel, ako sa v GTAčku prebíja. Že stuknem R-ko a samostatne sa mi prebije. To by ma vážne kurva zaujímalo. Ja som zvedavý, že koľko dostanem za túto misiu. Hodilo by sa mi aspoň takých tiež 8000 ako v minulej misii. A ja dúfam, že nedostanem 5000. Ako 5000 je tiež dosť, ale je to málo. OK, Carl Johnson. You did good today. Man, now shake the spot. We got shit to talk about. Jaj. Ja úplne taký, že ja už nemám žiadne iné misie okrem toho zasratého ITčkára a oné. Jak sa volá? Fuzího. Čo som mimo natáčania neplával. Čo je to na piču? Tak ona sa mi hodí pod kolesa a ja to mám ubrzdiť. Čo si o mne tí policajti zasratí myslia? To je fakt. OK. Do pen spray nepotrebujem ísť kvôli jednej hviezdi, čo aspoň dúfam. To prší. A bude tak zamračené. Ty kokos, to auto užiť asi z posledných síl, ako vidím. 17 dolárov za stand. Kokot. Piča. Uholíš mi. Jo. Mám také pocit, že 30 tisíc za toho zíra vysolím až... Jak sa to volá? Jaj. Keď už bude proste už, že posledná misia. Píše, neviem spolu. Až posledná misia, lebo... Neviem dovtedy, koľko miniem ešte peňazí na zbrane a peniaze pre CJ potešenie. Lebo proste štetky musia byť. To musíte uznať. Toto auto... Čisto štetky. Ty kokos, tie blesky zasraté. Mňa sa tá sejbne, vyjasní sa a ešte ten dozvuk. To hrom... Takže čo ideme? Outrider. Outrider. Right now. Jizzy, what's going on? Well, my business associates, they need a little assistance. And I thought of you, friend. Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan. Excuse me, partner. I got a call coming in. Arrivederci.
Yeah, whatever you say. Bye. Ty vole, má nějaký kríže skoro. Já si pamatám, keď kamarád raz natáčal tiež GTA San Andreas. Doteraz neviem, jak sa mu podarilo bagnúť si telefon do ruky, že normálne behal s telefónom v ruke. Ako ja hitnem jeho, ale CJ povie, že ju hit mi asshole, ale... OK, nestažujem sa. Stop. A, opatrne, piče. Opatrne. Ne. Stop. Kurva. Stop. Aj benzínka. OK. Man, what the hell everybody anyway? Hoota or what? What the hell? You think you can mess with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, Essie. I don't know what you talking about, man. Ah, my throat! Who you working for? Nobody! Turn around and look at me. I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man. I almost had you, man. I almost fucking had you. Watcha? You gotta be careful in this business, man. You know that. Are you boys done playing around? Yeah, we're straight, Bato. Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go. You heard what Hefe said. Boom it! Bez kurvy si. Normálne ona skoro zajebá. Či počkaj. My teraz vlastne... Počkaj, áno. My sme boli vtedy s Cezarom a my sme odfotili tých týpkov, ktorých sme mali zabiť. Get out and grab a bike. The shipment has to get to the factory. You make sure it does, we make it worth your while. We're watching you, kid. See more, Nessie. We're watching. Počka, ne. Môžeme ísť. Aha, oh yeah, oh yeah. Kokot, kade ideš? Áno, len tak motorkou odjebe voľné lampu, pohodička. Že sa vôbec kurva divím. Ideš pomáhať s touto skurvenou eskortou. Fakt. To je úžasné. Počkať! Ja som čurák. Ne, kur... Dobr... No, výborne, môžeme reštartovať misiu. Ja úplne, že... Ja idem za tým nakladiakom a potom, že no, hovno. Idem absolútne mimo. Výborne, teraz pôjde ten nakladiak do tej pasce, odjebú ho a môžem ísť do piče. Jej!
A jo, furt. Já fakt doufám, že ten nakladek zostane na mieste, lebo pokiaľ ne, tak som v piči. A kurva, stop, stop, stop. Motorku zberem. CJ. Tak tuto, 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 tuto. Stop, stop, stop. Čako zastav? Vieš, toto normálne na to sa hodí jedna pesnička. Pokus typu, že naháňačka. OK, tak toto. Vy ste vyhrala. Môžem si pomýliť neoznačené auto a ísť za ním. Vážne, môžem byť taký retardovaný. To už nestíham, to už je po nich. To už normálne rozstrieľaný oné van. Ah, piče. No čo, ale zdochli. Á, bože. Prečo? Môžu sa pro... Do piče. Jak proste to... Tramvaj či električka, ja neviem čo to kurva bolo. A neviem či je tramvaj po slovensky. Lebo my to nemáme, ale kurva. Vážne. Ježišmarie. Ja to musím savenúť. Lebo takýto arzenál proste. Ja, to je krásne. Ja idem odtadiaľ, to až som sa zlako, že máme ísť absolútne kam do ryti. To už som videl. Ale mňa by sa hľadal, prečo to nejde preskočiť? To tu sedia akože traja, no tak prepáčte, že vám ruším oné. Vašu žurku, čo ste tam mali? OK, takže kam chcem ísť, to by ma zaujímalo. Super. Ne, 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 ne. To som sa zase zdrbal. Tam, kde nechcem, tak by som sa nastal. No piče. Vážne. Ja proste, ja si poviem, že... Však dobre, iba autíčko nabúra do benzínky, iba to tam všetko odpáli, ale... A ja som nečakal, že ono to odpáli. Ešte... Aj to auto, ktoré tam bolo. Jizzy, what's going on? Bože... To ako fakt. Tri policajné motorky, ktorú si udrbem. Tak 4! Mám pocit, že nebude to najlepšie riskovať to. Čako. Ja idem do piča. Je to super, na tejto motorke nie je rádio, čiže nemôžem mať copyright. Týmto tempom posúvaním sa dopredu o jednu misiu, možno GTAčko prejde po 50 častiach. Jasné. Jasné, že hej. Zase búrka. Hej. Opatrne. Hlavne nenapadne. Keby dačo, hľadám sám seba. Ako ja som čakal, že si CJ odtrhne hlavu, ale to sa nepridali. Teraz pekne zaparkujeme
Nebudeme tu odpalovat benzínovou pumpu. Krásně zaparkujeme. No ta... Já nechápem, ako je možné, že zrazu šoferujem absolutně na hovno, a to jsem nič nešoféroval vo Far Cry 4, iba gyrokopteru. To já to nechápem. Týpek s vanom počká na mieste, OK? Týpek s vanom zatiaľ nikam nepôjde. Čo? Oni mi druhýkrát nedajú one ten zbraň, ktoré som mal? Svine školské lakome. Ako hovorí sa o škotoch, že sú lakomi, tak prosím, pokiaľ nejaký školský fanúšik ma sleduje, to robím si piču, žiadny fanúšik ma sleduje. Poďme. Tesne popri... Jaj! Nie, nemôžem ísť popri, ja musím rýchlo oné odstraniť, to je roadblock, blocks, roadblocks, kurva. Cestné kocky. Zábrany, kurva. Ako ja fakt dúfam, že tam budem mať nejakú premávku. Nečakal. Ale no tak. Čo to malo byť? Akože reťazová reakcia zrazu neplatí, hej. Poď rýchle, dávaj. Mi hovoril kamarád, že mu sa misia tak failila, že proste on mal niekoho zabiť a zrazu prišli tam doktori, oni to oživili a zrazu misia neskončila. Ja nasral, že ja som hral misiu, ja som zabil gangstrov a zrazu prišli skurvení sanitiasi a začali ich oživovať. Fakt. Nepo... Kurva. Hapči. A... Hapči. A nehovor, že to... Počkaj, ja som na nich zabudol, kurva. Skoro som zabudol, do piče. To hovorila mne, že are you blind on target? Čo si to, kurva, dovoluje? Další parchanti. Ano tak. A už má sere do piče. A kurva. Policajti. Ktorí majú asi absolútne v ríti. Ako trafil som ho mimo, ale okej. Okay. Ja viem, že je za chvíľu van tam, ale... To piče. Ne. Koď z toho ohňa ďalej. Koď stať ďal do ryti. Nikam nechoď. Prečo nemôžu zostať na jednom posratom mieste? Nikam nechoďte s tým...
Prečo nemôžu zostať na jednom zasratom mieste? Vážne. Kurva! Dobre, môžeme hrať ďalej. Jizzy, what's going on? Oh, to je na hovno, ja nemám inú misiu dostupnú. Jak mohol policajt vedieť o tom, že som ukradol auto? Auto je piče. Motorku. Dobre, tak policajti možno v GTAčku nie sú až také jednoty. A všimli si to. Teraz si predstavte, keby namiesto predného kolesa bol kosačik. To fakt ja tlačím motorkou auto dozadu. Fakt. Do piči. Do piče, kurva, čo som ček. Čo tam bola kytička? Chcem kytičku, alebo ne. Do, kurva. Kurva. Jo, ustal som to. Som pán. Dobre, teraz toto pôjde absolútne bez zdržania, ja nebudem sa zdržovať. Get out and grab a bike. Áno, zoberiem bike, skurvený. You make sure it does, we make it worth your while. Ty vám mám 3 minúty. Ja som fakt skurvene zvedavý, či behom skurvených 3 minút stíham túto skurvenú misiu. Červená, toto je znamenie ľudia. A zistil som, že zdržovanie snajperov strieľa tých typkov, keď majú pri sebe autá a nestrieľajú na mňa zhora, je absolútne zbytočné. Môžem byť taký jebnutý a krivý. Veď preto. Dobre, zabraním vanu, aby sa dostala ďalej cez tieto vraky. Výborne. Tuto budú kempiť kokoti. S tým som už oboznámený. Fakt, ich to nezabilo proste. Aha. Toto auto, proste, ono ono nevybuchlo. Je to kokos? Poď, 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 poď. Ale no. Ideme ďalej. Kokot. Dobre, trošku mi dochádza život, ale to nevadí. Toto zvládnem, ja si verím.
Okay. Opatrně. Tu je, počkej, další kokot. Do handy. Pojď, pojď, ještě síhám. Ještě čas. Mám. Nerozumím po španělsky, či jako rozpráváš. Boom. Boom. Je tu sakra dlouhá auta, ľudia. Ale no tak. A může van bezpečně... Do piče. A van může bezpečně prejsť. A máme koľko času? No, o minutu dlhšie som natáčal, pohodnička. Takže tu už by som to pekne ukončil. Pokiaľ sa vám video páčilo, chcete viac GTA San Andreas, budem rád za každú podporu, keď mi to dáte vedieť v komentároch. A tak ďalej, a tak ďalej. Do popisu dám ako vždycky Ask a moju Facebookovú stránku, na ktorú tiež dám svoje video, keby ste to náhodou nevideli na YouTube. Možno tam začnem dávať aj nejaké iné informácie, ako okrem toho, že tam budem zdieľať iba moje videá. Takže počkáme, kým debili dojdu bezpečne z vanom oné na určené miesto. Pekne, výborne. A potom ešte peniaze, normálne. Misia splnená. OK, we made it, but the cops gonna be all over the spot real soon. Get the van out of sight. I'm gonna get out of here. A dostali sme 9000. Ešte naháňačka, OK, to si nechám páčiť. S troma hviezdičkami, OK. Rýchle, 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 rýchle. Kurva, kurva. Give me a break. Jo, už na mňa nemôžu. Takže to už by sme konečne ukončili. Pokiaľ sa mi video páčilo, ak chcete viac GTA San Andreas, no to už som vlastne hovoril. Nežasím, že sa ťa s vami vylúči a serus.